pasíry. Už je ráno, zase do práce. No dobre, takže čo tu máme dnes? Joj, 6 hodín. No dobre, takže dneska teda budeme mať vyhodnotenie hier za rok 96, takže poďme na to. Dlho beží. Hej? Dobre, môžeš. Takže, čaute, takže ja som Ivo Ninja, mňa samozrejme poznáte, no a konečne som dotiahol pred kameru aj samotného vydavateľa, Rickyho, takže tu je. Čau. No a teda ideme spoločne, bude mi asistovať a spoločne budeme teda vyhodnocovať najlepšie hry za rok 1996. No ja by som tomu chcel povedať, že vlastne sú to najlepšie hry, alebo ináč, takto. Zabudnite na hodnotenia, ktoré boli počas roka v časopise, ale toto je ako vyhodnotenie, v podstate nazvime to podľa hrateľnosti alebo podľa takej redakčnej rady, čiže vlastne hodnotenie podľa redaktorov, také ich súkromné názory, čiže nie oficiálne. Takže Ivo, začni, neviem, ktorou kategóriou. No takže začal by som snať kategóriou Doomoviek. Takže ja som sa dlho rozhodoval medzi Quakeom a Duke Nukem. No a zatiaľ som sa ani nerozhodol, pretože čo poznám strany, vždy je to na 50%, takže myslím si, že vyhral Duke aj Quake, tak dokopy, no. Dobre, takže ďalšia kategória, že ma kamera berá, lebo nejak náš kameraman to ani nenatočené. Ďalšia kategória bude taká zaujímavá, bude kategória najlepších obalov. Jednoznačne sú to dve hry, jedna je 11. hodina, ktorá je veľmi chaotický obal, taký hororový, aj sa už trošku rozsypal. A druhá kategória, alebo nie druhá kategória, ale druhá hra je Shine, klasická, auč, plechová škatula. Super, plastická dokonca. No, tak zase najlepšia rybačka bola rozhodne Outdoors Bass Tournament 96. Pri nej som si vážne dobre zalovil ryby. A z najlepších športových hier by som dal NHL 97 a FIFA 97, no ale treba uznať, že vážne NHL 97 bolo lepšie, takže NHL 97 je teda najlepšia športová hra za rok 96. Dobre, takže prejdeme na kategóriu takých autičkových simulátorov, tých bola strašná spústa, bolo ich tam veľa veľmi super, Need for Speed, Screamer, Rally Championship, Screamer 2 dokonca, Grand Prix 2 a ešte teraz medzi tým posledný bol NASCAR Racing 2. Môj osobný typ, a myslím, že aj väčšiny z redakcií, jednoznačne Grand Prix 2 od Microprose. Ako simulátor formul, ale samozrejme simulátor aut Need for Speed není o čom. No, ako takú spoločenskú hru by som dal asi najlepšiu Worms, pretože vážne som sa pri nej najlepšie bavil ako pri takýchto myšoidných veciach. No a z tých akčných to bol samozrejme Mortal Kombat 3, ale neviem, bohužiaľ, kde je teraz krabica, takže smolka. Nájdeme tam dole. Dobre. A kategória Star Trek, čo je kategória sama o sebe, takže poteším všetkých Star Trekistov. Jednoznačne tento rok vyšli 3 hry a najlepšie sú samozrejme všetky hry. 3, čiže Klingon, také interaktívny filmík, Lord, tiež interaktívny filmík, myslím jedno aj druhé bol na 3 CDčka a veľmi pekná renderovaná Star Trek Harbinger podľa televízneho seriálu. No a teraz ja ešte jednu kategóriu, kategória strieľačkoidných vecí, bolo ich tam tiež viacej, niekde sú tu pohádzané. Môj osobný typ je Firefight a Storm, dúfam, že sa to nebudem môcť lesknúť. Úplná bomba vec a ešte medzi strieľačkoidné veci by som zaradil toto, aj keď toto sú možno také adventúrkoidné alebo 3D adventúrkoidné veci, Alien Odyssey, tiež veľmi, veľmi dobrá vec. Takže Tomb Raider a Bermuda Syndrome. No ja osobne si myslím, že Tomb Raider bol vážne najlepší. A potom ešte jedna vážna bomba, tu ďaleko nejaká zasypaná, dokonca ešte neotvorená, Archimedian Dynasty od Blue Byteu, úplne super simulátor ponorky alebo taká proste celý podmorský svet, veľmi dobrá vec. No, prešli by sme k stratégiám, takže tu není o čom, akože Z-ko bola dobrá vec, ale na Red Alert sa rozhodne nechytá. Takže Red Alert nemá konkurenciu za rok 96, no teraz sa to už rozbieha, sú tu rôzne veci ako napríklad
Max, to už je z roku 97, taktiež nejaká stratégia, čo uvidíte čoskoro v čísle nasledujúcom. No a posledná kategória budú vlastne adventúry, bolo ich strašne veľa, tiež strašne veľa dobrých. Môj osobný tip, aj podľa mňa momentálne najlepšia vec, čo je od série Larry, už 7. pokračovanie, absolútna bomba, vrátanie takého doplnku, nechcem sa mi to teraz rozbalovať, aby to trvalo. Je tam proste taký štvorček, na ktorom sú také farebné polička a každé vonia podľa toho, vlastne v ktorom tom prostredí sa nachádzate. Mimo iného je tam jedno veľmi zaujímavé prostredie, nejaké newyorské alebo aké proste WC a vonia to úplne geniálne. tak na vece. No a potom tie ostatné adventúry, ktoré boli akože úplne super, výborné, jednoznačne od série Gabriel Knight 2 od Philipsu Down in the Dumps, Normality od Gremlinu, veľmi dobrá vec, 3D adventúrka, samozrejme od nás, od Ricky Computer Games Mutácia Johnnyho Burgera, najúspešnejší titul náš, plne nahorený v slovenčine, musíme si spraviť reklamu. No a potom veľmi dobré veci, Dick od LucasArtu, mimochodom scenár k tomu to robil Spielberg s Lucasom, Toonstruck od Virginu, ktoré je teraz vychované vo všetkých časopisoch, aj našich konkurenčných, sme sa vzácne zhodli na tomto titule a veľmi pekná vec, ktorá pripomína starého dobrého Indiana Jonesa, Riddle of Master Luke. No a samozrejme nepochybne Broken Sword od Revolution, čo je podľa mňa najlepšia hra, ako som vôbec kedy hral, čo sa týka z adventúr, grafiky, zvuku, aj proste všetkých efektov. A ešte čo sa týka behačkoidných hier, boli v podstate asi tieto tri, patria medzi tie najlepšie, Johnny Bazukatone, možno sa nemám dole nohami, Abuzaj, taká behačkoidno-strieľačkoidná hra a úplne najlepšia vec, čo sa myslím všetci zhodneme, Rayman od Ubisoftu, mimochodom robí sa dvojka, vyzerá veľmi dobre, čo sme zatiaľ teda mali možnosť vidieť. No, toľko teda asi na dnes všetko. Dúfam, že ste sa potešili pri tomto a zistili teda ešte hry, ktoré nemáte a ktoré si máte zohnať za minulý rok. No a teda my sa s vami lučíme a ideme sa zahrávať. ideme späť spať.